Čaute ľudia, moje meno je Maťko a jeho meno je Miskos, takže konečne vyšlo to video. Presne tak. Kde sme spolu. Takže tak a dnes je to hra Happy Wheels. Kto by to povedal? No a my sa môžeme pustiť rovno do hrania, takže dáme play. Miskos tu máva, bliaň. OK, dáme User Level Browser. No a... Vysvetli mi, ako budeme hrať? Budeme vlastne hrať tak, že Miskos vyberie level mne, ja vyberiem jemu a hráme do 5 a vlastne kto vyhrá, kto bude mať prvý tých 5 úspešných levelov so sebou, ktorých vyhrá, tak vyhráva. Nebudeme si vyberieme navzájom a tak. Dobre, takže začína Miskos, keďže je host, ja mu vyberám Minecraft Adventure. Ja mám rád Minecraft. OK, tak vyskúšaj. Čo? Try is fake, but is one test. Ešte musíš zrobiť, vyskočiť. Či? A vlastne hráme tak, že keď niekto vyberie niekomu level, ktorý je nemožný, tak... Tak čo? Tak vyberá ten druhý. Tak vyberaj ďalší level, tak ako predtým. Dobre. Aký tu My sme to raz natáčali pred týždňom, ale budeme vyberať také, ktoré majú dobrý rating. Že, vieš, lebo to tam napríklad nemá žiadny, hej? A nehral to nikto. Toto napríklad. Je by som dal, že prvý level bude niečo s hádzaním a nechám tak. Dobre, môže byť. Napríklad tu máme Through Ball Extreme. Počkaj, kde to je? Search by name. Level name daj Through. Ja som dal minulé Knives, ale celkom dobre to bolo. Toto tu na. Ball. Bože, zašipne. Ježiš, som taká trošku debilina. A neviem rúcať lopty. Sa strašne hlúpo hádžu. Vážne? Čítaj. Aha, pozri, tu na 3 balls, ak si, že ti prídu 3 lopty, alebo ja neviem. Asi tak. Dobre, a zase máme, každý má 2 pokusy, ne? Ideš ešte raz? Predtým, hej. Restart level. 2 pokusy, tak. 2 stačia. Oh shit. Prekonaj ma teraz. To sa nestane. Dobre, restart level. Aj ty máš 2 pokusy, hej. Keď ma ešte prekonáš, tak máš na to vyhrať. Či, ale dozadu viem rúcať. Nie, shit. Dobre, máme ešte jeden pokus. A keď nie, tak mám prvý bod. Šľaka. Prepáčte sa tú myšku len. Samozrejme to mne ukazuje. Aha. Dobre, okej, ja neviem hádzať loptu. Dobre, a teraz si vyberám level ja. Exitu menu. Takže práve asi zrejme vidíte tam vľavo, že vybehla jednotka. Ja som na ľavej strane, takže tam niečo s dobrým ratingom. OK. Dobre, môžeš mi vybrať aj charakter. Oh shit. Nie. To jak sa stalo? Ale jak... Bože, že to sa odrazilo. Dobre, restart level. Prepáčte, ak nie som dobrý na kamere, teraz nevidím, ako je to na kamere. Cheat! 3 balls. Dobre, a teraz si všimni, čo je za tým 3 balls. This. Shit. Dobre, teraz prichádzajú moje 2 pokusy. Ježiš Bože, ja to neviem hrať. Prvý level bol fail. A teraz, teda, prvý diel Happy Wheels bol fail a tento bude pokračovanie. Teda z mojej strany. To je cheater, to je cheater. Práve zrejme vidíte dvojku, to máš vyhrávam 2-0 a... Dobre, vyberám ti level. Takže môžem ísť do vedenia. Čo ti dávam? Nechávame trolf, alebo dáme dačo iné? Ináč odvie dobre hrať, je to len... Neviem, ja vždycky, keď natáčam... On s tým knife skôr. Počkaj, kde to je? 1 hviezda.
Aha, Nevadí, sorry. môže byť, nechaj tak. No dobre, s tým sa najlepšie hádže. Ach ježiš, to je debilina. Aha. What the fuck this hell? Aha, to, tak. Dobre, to je debilina, sorry. Menu. Exit to menu. To má dobrý rating. Nepočkaj, the ball. Levels. Počkaj, dám... idem do kde dole. Steven yourself epic. Akože čo? Máš sa Akože niečo hodiť? epické. Through yourself. By čo? Shit. Koľko mám? Almost a mám ešte jeden Almost. pokus. Dobre. To musíš rozbehnúť. No sa asi nejde na čas, pravdepodobne. Čo ja viem? Rouch. Ešte horšie. Dobre. Ale dáme aj na čas. Ne, nechaj tak, teraz, že kto bude mať lepšie? Ideš na tie pokusy. Dobre. Môžeš znižiť na 2-1. Shit. Not Not keby bad. sme Sheldon. A ja mám rád teóriu veľkého tresku, seriál. Môj obľúbenejší. 5,67. Mám lepší čas než ty. Dobre, a dal som nezdy a dal som mal almost. Máš jeden pokus. Not bad. Shit. A neviem, ako by sa dalo podľa tohto my dva porovnať. Neviem ani ja. Pretože vôbec neviem, ako tam idú tie levely za sebou. Ale pravdepodobne... Messi! Ale neviem, prečo som nevyhral, ale som Messi. Dobre, Ja. takže si asi vyhral. Dobre, čiže stav je 1-2, znížil som. A môžeš vyrovnať. Ale pozri, ja mám časť tela Jesus. A to neplatí, srdce máš to na. Na čo? Ale časť tela vyletelo tam. Čiže mám 1,5 boda. Nie, nechaj tak. Ja mám 2 body, ty máš 1 bod. A môžeš vyrovnať. Teraz mi hľadaš level. Dajme to video, že... Nie, zás Dobre. bol. Počkaj, ja viem, čo ukáž. Nevadí, ja už mám. Čo? Dobre. Ale, aha. Ja. No to nie som, to som nechcel. Počkaj. Poď sa na toto do palancov. Čo? Pardon. Šup. Čakaj. Uj. No dobre, Justin Bieber si užíva. Hej, čo mi to nejde zobrať? Doseknuté je v tom, onom si myslím. Nechaj tak, máš jeden pokus. Som minule stade vyšiel. Ja som sa chytil toho a tak som, vieš, chcel som výjsť a ma to zabilo. To by nepovedal. To je úžasné toto. Fú, a skoro si mal easy. No a čo? Hráme takto na koľkých dole. No skoro, ja chcem toho hard. To máš na také ide o to koľký dá. Yes, hard. Fú, a teraz na tie Ale pokusy. nie, dáme tak, že kto dá... Hard? Hej, kto dá hard? Dajme tomu, že kto dá hard. A ty ho dáš. Dobre, easy už je tiež dole. Aj hard je dole. Pravdepodobne som vyhral, lebo som asi použil skoro menej mečov. Už má iba pár pokusov na to, aby som použil. Ježiš. Asi som vyhral, lebo som dal dole 3-1. všetkých. Dobre, teraz vyberám ja tebe level. A môžem ísť už do videa 4-1. OK. Tu už natočíme 8 minút pre Boha živého. Ja by som dal teraz to na taký strich a potom to video spojíme. Takže príde iba taký strich, na chvíľu by sa to potom dalo. Takže, OK. takže Dobre. sme tu už späť, ako sme aj sľubovali. Dobre, Zostavu dáme- 3-1 pre mňa. No, ale šľaka. Traveling Knives a potom môžeš zajť na ten level. Ti to bude vyhovať. To sme mali pred chvíľou, nie náhodou? Ja viem, čo dám. Swords 3, skús. Toto? Hm? Play now. Dobre, ešte ti vyberiem oného, nie? Dobre, iba to. Dobre, s ním sa najlepšie hádže. Si mal šťastie, že si sa zohol. Kill this crappy to win. Prečo? Už... A teraz čo? Ale... Aha. Dobre. Dobre, 13-17. Mám ešte jeden pokus. Dobre.
zlepšiť si čas. Najlepšie bolo, kebyže na prvý pokus tam toho No, detka. ale to už si došiel. Aha, Dobre. dobre. Čiže Prvý pokus totálne neúspešný. 13.07 si mal? Či 13.17, tak. 13.17. Restart level. Shit. Dobre, mám ešte jeden pokus. Ako ma nedáš, idem do vedieť 4-1. Nie, nepada. Ale šlok. A 4-1. To už nemôžem dať. A vyberám ti level, takže mám aj prvý meč balo. Čo chvíľu však vyhrávaš 4-1, čiže máš. Aby si srandu. To nemusí byť ťažké. Chod do šľaka s guličkami, ja neviem nocať gule. Počkaj. Vieš čo, dám ti možnosť za takéhoto stavu, že vyberiem ešte iný level. You cute. Ty máš pandu? Neviem. Greenpeace nebude veľmi šťastný. Ale, ja dozadu, však to jak volejbal, si pána. Dobre, koľko si dal dole? 2, hej? To bola mína. Alebo ja neviem. Šľaka. A tie 2 guliky sa tam zasekli vzadu. Ďalšia mína, okej. Dobre, takže dal si dole 2. Možno, že neprekonám. A možno, že bude remíza a v tom prípade nikto nebude mať. Oj, bože. Teraz ja tebe vyhľadám. Ja si neberiem, no však ja ani neberiem ani prvú blbosť. Jak to? Nijak to. No. Nejde. Si daj ešte raz. Neviem, či mi to pomôže, neviem, prečo mi to nejde. To si zmeníš, ale nemôžeš zmeniť charakter. Troch! Asi som práve... Si šťastko. 4? Shit. On tam má mínu, chápeš? Asi nevyhral. 5-1. Šľaka. Dobre, 5-1. Končíme? A dneska vyjde ešte jedno video. Pretože máme ešte vydať čas. Takže dneska vyjdu to, že sme nevydali cez týždeň, sme vám to sľuboval, tak dneska vyjde ešte jedno video. Dobre. Prepáčte, ak som nebol celý čas v kamere, ale ako si, no. Tak a prepáčte za môj výkon, ale naozaj, ja keď to nenatáčam, tak hrám oveľa lepšie, než keď to natáčam. Tak to nebudeme natáčať a potom dáme z toho záznam. Dobre, takže to Ale nie, bolo to asi by všetko. bola dobrá divina. OK, takže toto bolo asi všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Podporte ma odberom. Miskosov kanál bude dole v popisku. Takže, čo robíš? Takže asi tak. Dobre, my sa s vami lúčime a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute.